Takže čau, ja som Maťo. A ja som Majo. No a my vás privítame pri našom prvom videu z minihier. No a dneska si zahráme minihru Bed Wars na serveri Game Team. No a musíme už hrať, lebo hra sa už začala, tak trošku sme pozadu. A už je tu taký prvý typek. Oh my gosh. No tak, rybná. Ale to nevadí, my sme borci bez toho. Prvý fail, že really. Damn, dobre skapal. No a na tomto serveri máme resetnuté skiny. Ja konkrétne mám toto typka. No a Ajo hrá za účet Revolver 27SK. Hrá tam preto, lebo tam má na viacerých serveroch zakúpené VIP účty. A je to tak teda pre mňa výhodnejšie. No tam. Určite, tak... A teda on tam ešte nemá žiadny skin. Zatiaľ, aký tým nás zničil? Myslím, že ty modrý, že? Ty čo sú že tu? Ešte ich nehaj, prosím ťa žiť. Však chudákov si neužili ešte. Červený, idem na červených dokonca, to sú nejaký iný. A kde sú Irony, prosím ťa? Počkej. Bum. Maťo 24 zničil posteľ. A choď, padaj domov. Počkej, pomoc. Jak to, že on ma takto kliká? No. Jasné, vyžal si mi ho. Ale mám pocit, že... Ale ja som... A nevadí, veď v pohode. Dobre. Pomoc! Tak daj jedno. Abo ja idem, vieš čo ty na týchto ironoch, keď tak veľmi usilovne chceš? A ja idem na tie irony, budem na tie irony, čo máme u nás do baseke, vieš. Ale poď sračuj som, no, aby sme nezomrali hneď na začiatku. No, počkaj, ešte si na iron. 32. level. Takže toto... Tu tie levely sú viac či menej zbytočné. No, dobre. Však za chvíľku sa hra skončí. Čo? What? Chlapci. Nie, tak to áno. Dlho som to ináč nehral. Potom na času som dozeral ten single player. No. Dajte nám vedieť do komentárov, že aké minihry by ste chceli, aby sme točili, či viacej tie parkoury, alebo PvPčko, alebo niečo medzi tým. No, ako ste mohli vidieť, tak v tom poslednom videi, jak Maťo presnejšie tam dobre ten parkour robil. A ja som tam pozeral, ale síce som nebol v tom videu, ale... Ale bol tam. No, niekde mimo zákulisí. On to renderoval. No. Takže zákulisí. Je tu nejaký týpek. Chod. Ten skápe. Už druhá šulinko. Pardon. Mojenko. Na tomto serveri nefunguje shift, takže musíme ťukať po jednom. Taký debilko je si. Veľké retardované. Na tomto serveri to není tak veľmi dostupné. Pozor, ide po mne. Maťo? Ja nevidím. Vidím, dobre, mohol. Mám pocit, že to bol ten istý, čo nám zničil našu postu. Nemyslím si to. Ale čo vyhaduješ? Modrého týmu bol. Blbosti. Mám pre teba nejaké veci, keby si chcel. Ja tu mám ešte záložného villagera, ktorého dostaneme na začiatku vždycky. Ja už som ho využil, dobre, tam tak niekde nemám. Poďme na útok. My sme dvaja, už iba jeden zelený, ktorý má dokonca aj posteľ. Je na boku, tak poďme sa k tomu dostávam. Poď. Počkaj, kúpim zatiaľ bloky, keby si náhodou, čo sa väčšinou stáva. Práve, že ja mám 5 blokov, či 5 stakov blokov. Na tomto serveri... To ti nebude stačiť. A plus tu mám ďalších hrozne veľa oných bronzov, dokonca aj do vojdu ich musím vyhadzovať. No, že ja mám už skoro 2 staky. Čo? Si spadol? No. Tak. Zostal si sám.
Tak ja mu zničím Budem si postel. aspoň pozorovať. Dopovedz mi, kde je. B. Oskar, vyhral si? GG. Easy. Bol to Ešte- nejaký noob, lebo ja to som- ja som- líbol. A tak myslím, že prvá hra celkom fajn. Dáme si ďalšiu. Dáme Tak si ešte poďme. jednu. Dáme ešte jednu. Dobre. Poďme na server. Forland. Počkáme chvíľočku, kým sa mi niekto napojí niekde. Alebo poďme na týchto, že Pokémon 1. Tu mapu som dávno nehral. 5 Iba pred... 5 sekundami. Dobre, poďme nejaký tým spoločný. Ale musíme... Už sa tam pripojí. Ty kokos, to je... 10 ľudí tu je. Počkaj, poďme na... Ja, poď žlutý som tam. A ja. Sme? Sme spolu. Yes. Na budúce by sme chceli buď natočiť pokračovanie z našej série. Alebo novú minihru ale... up-down. Áno, up-down minihru, ale to neviem. Skôr by som začal niečo na survival games, typu Bed Wars, Egg Wars. Lebo tam máme obidva VIP účty. A je tam celkom lepšia kvalita tej hry proste. Lebo tam sú väčší profíci, hlavne gamer, on si tam dáva pozor na to. Tu sú sami hackery. Aj keď v poslednom čase tam je horší anti-cheat, ale to nevadí. Však my si s nimi poradíme. Lebo my sme hrali nedávno pred cheaterom, boli sme spolu. A cheaterko nás toto povypínal. Zničil 5 postelí naraz. Takže... Ale nie, iba 2. Počkaj, my sme traja. No. Tak to traja. Máme tu nejaký, že Misko High. No, to je také trapné meno, však okej, čo, aj trapaky sa existujú. Ale ne. Na stred by som ešte nešiel. No, ten už išiel, jasné. Išiel lieta? Už som zlako, že ako nepostovala nič. Tak ja idem na Irony. Dobrý nápad. Potom aj mne, aspoň pár, nech tam je. Keby ste hrali na nemeckom serveri nejakom, odporúčam stavať takto do výšky, ako som tu ja staval, lebo tam je väčšinou toľko ľudí, čo majú buď cheaty, alebo ten speed build, či ak sa to volá, ten, čo sa dá zakúpiť aj dokonca. No, tak ja si kúpim asi iba meč a idem pomaly na stred. Na tejto mape to je tak blbo urobená, že plošinky na goldy si musíme urobiť sami, ináč to bude padať do vojdu. Že ďalšia nevýhoda z tohoto, jak sa to volá. Minecraft. Nie. Tento server, jak sa volá, Game Team. No, dobré. Tak to chod dostávať tú cestou na stred. Teraz ide vyžírať, jasné. Poďme na zelených. Hagej. Aj. Čo utočím? Chvíľka napätie. One shot. Ale počkaj. Idem zastavať postiel. Počkaj, ak sa tu, no. Bože, to je zabagované, bože. A tomto serveri to je tak urobené, že proste, že tá posteľ niekedy sa nedá zastavať. Dobre, zničil som zelených. Ako napríklad teraz. Teraz som to Teraz to úplne zabaguje. Veľa ľudí mi v poslednom čase píše, lebo na tomto serveri nehrajú moc dobrí hráči. Veľa ľudí mi píše, že Kilaura, Haki, s nejakými, takže Kidi samozrejme. Haki Baki. Odakelu. Pomoc. Tak už máme dvaja. No, tak zavral som. Na tých červených by som išiel tak, akože taktika z boku. Nie, že úplne z boku, ale by som si tam obstával ako keby okolo, môžeme povedať. Zničil posteľ, no a potom dúfal. Dúfal na čo? Však na víťazstvo. Poznám tu aj takú jednu taktiku, ale neviem, či sa dá ničiť sklo. Máme konkrétne Pikachu v našom týme.
Ukážem vám to za chvíľku. Dobre, už idem. Aha. Neviem, jak sa volá tento Pokémon, lenže väčšinou by mal byť žltý Pikachu. Ili, ja skáčem. A prosím mu. Jo, ten náš, on zničil ten tým. Dobre, on nechápem, ako sa mu to podarilo. Tak ja idem zabíjať. My tu len serikáme. On zomrel, tak asi PvPčko moc nevie. No, tak... Vidíte tuto v čete? Píše už, že som hacker. Sem ty kokos, no. Tak ja som si to prečítal. A mám level 1, znamená, že to je nejaký ideme na červených. Ja útočím. No, poď. No. Mám tu toľko toho bronzu. A žiadny iron tu není. Prečo som u modrých? Ja nechcem byť u modrých. Tak som u modrých. Jaj. Ja nechápem tých ľudí niekedy. A náš zomrel. No, to je taký nejaký ubožiačik, chudáčik. Ale aspoň ich zničil, to je výhoda. Aha. Čo? Tak po mne ide už obrnenec, tak asi som zomrel. Tak. A divíš sa? Bolo bez šance. Dáš mi 3? Čekaj. Irony, tak. Chceš. Daj. Ja mám nápad. Ja si tu kúpim tyčku. No. A mečík. Tyčku na opičky. Tyčka, mečík. Takto, a nejaké to zrádielko. Počkaj, si idem pre Irony. Ale musíme dávať pozor na ne. Ja idem po nich. Ja si ale no, tak... Alebo dobrou taktikou by bolo, keby si ty išiel po luk. Vieš? No, alebo ty. Ne, ja idem do nich nabíjať. Bo vieš, musíme ich čo najviac... Už sú iba dvaja. Takže jeden spadol, alebo umrel. Ale treba ich doraziť, lebo my máme ešte postiel. Musíme ich skrátka doraziť ešte, kým je čas. Kým nás oni nezničia. Lebo my nemáme teraz také dobré veci. No. A obidva sú tu. Ja idem po ňom. Jedného skúsim. To je keď má čo tak ty si. Dokonca aj nejaký orgi, či nejaký Počkaj. nejaké VIP dokonca nadávajú. Počkaj, idú na nás. Počkaj, ja idem takto. Skrátiť. Bum. Dobre. Ako toto bolo síce trošku noobské, ale tak čo mám robiť? Na to tak furt série, ja furt padám do toho vojnu. Vojdu? Idem si aspoň pre tyčku. Ide na nás. Fakt? Jo, ten náš ho zhodil. Takže... Dobre, GG. No, Vyhrali. GG. Ej. Pobili. No a to by mohlo byť už pre toto video všetko. No, Tak vám ďakujem, že ste sa počkaj, pozreli. ešte na mňa. Kde si? Tuto v domčeku. No, dobre. Tak. No a tak, ďakujeme. Zapozrite všetko, aj keď nám budete dávať odbery, všetko, lajky. Nebudete lajkovať, komentovať. A čau. Zdieľaj video, čaute.